Ahojte. Hlasové vyhľadávanie je trend, ktorý vo svete silno rastie. Má svoje špecifika, ktorým sa venujem vo svojom novom blogu. Oproti textovému vyhľadávaniu používa konverzačnejší jazyk, používa viac otázok a zámer vyhľadávajúceho je jasnejší. Ak sa na hlasové vyhľadávanie chcete pripraviť, prečítajte si môj nový článok. Volám sa Imro Petro a v Pizza SEO pracujem ako SEO špecialista.